Ja neviem všetky názvy. Poznáte to. Susedov trávnik je vždy zelenší. To isté platia aj o zelených strechách. Ale ja vám dám tip, ako sa odlíšiť aj pri zelenej streche a ako si ju urobiť pestrejšiu. Poviem vám to na svojom príklade. Táto strecha, na ktorej sa nachádzame, bola pred rokom ešte rozchodníková. Avšak ja som chcel trošku viacej pestrosti a použil som kvitnúce trvalky, okrasné trávy, kvitnúcu lúku a letničky. Tie prvky, ktoré používame na takejto biodiverznej zelenej streche, môžu byť aj mŕtve drevá, kamene, štrky, piesky alebo hmyzie domčeky, aby sme prilákali užitočný hmyz a motýle. Ukážem vám, ktoré rastliny na extenzívnej streche fungujú. Sú tu takéto krásne gaury, alebo máme tu materinú dúšku, takú zakrslú. Môžeme mať rôzne kvietky, biele alebo fialové. Máme tu takéto okrasné cestnáky, tu máme jeden druh, tu nám začína klíčiť druhý druh, ktorý kvitne až počas júna. Máme tu takéto fialové geránium, to je krásna trvalka, ktorá veľmi dlho kvitne, a ďalšie pestrofarebné kvietky.